ľudia, vás vítam u nového videa. Dneska tu máme bonusové Fortnite videjko, kde si tak zahráme. Bude to taká pohoda, nebudem rageovať. A bude to taká pohoda, si myslím. Pohodaríš, jak sa hovorí. Som rád za tých 60 alebo 70 už neviem, sliadnutí na novú videu z Blitz Royalu. A ďakujem aj za tie lajky. Bola to prvá lokácia, ktorú som našiel. A napíšte mi do komentára pod toto video, že akú challenge mám urobiť. Ja vyberiem jeden komentár a ten aj ukážem na samozrejme nie IRL. Lebo ešte sa IRL nechcem odhaliť. To ešte takéto niečo neprišlo. Si myslím, že odhalený. Takže kým nebudem mať webkameru, budem zahalený proste. A zatiaľ ani nemám v pláne sa odhalovať. Mne to netreba sa odhaliť ako. Podľa mňa je to dosť taká sprostosť sa odhalovať, keď webka iba zaberá miesto na obrazovke. Dobre, je to dobre toho človeka vidieť, ten čo natáča to video. S vami súhlasím, kto si to myslí, ale zaberá to miesto a keby mám webku niekde, kde mám dajme, že viete. Ja, to je šoba. Tak mi tu zdal. Si robíš srandu, že tu je ďalší. Ďalší! Okej. Dobre, mal 5 gun. Vezmem si to. Lebo prečo nie? No a čo som tak chcel povedať? Áno, o tej webkamere. Že keby si dám webkameru, dajme tomu, ja neviem, keby si ju dám niekde do ľavej časti, tak by to nevadí. Lebo ja by som ju tak či tak na videu nevidel. Ale problém je skôr to, že ja nemám druhý monitor, takže ja by som nevidel seba. Takže webkameru neplánujem tak do budúcna, ale však ako na streamoch bude, lebo bez toho nemôžem byť stream. Bez webkamery. Že na streamoch bude webkamera. Aj keď sa nebudem vidieť, ale bude. Teda keďaké streamy budú. Ináč je tu aj bug, je momentálne bug, že keď strieľate, tak vám tá zbraň síce strieľa, ale nedáva žiaden damage. Mám to od Alkana, som to prvý našiel. Takže Alkan, ďakujem za toto a ďakujem za ten short. Pravidelne skúšam tvoje shorty a dávam to aj do videí. Takže asi tak. Ja naozaj za to ďakujem a že mám takú informáciu, že mohol dať aj do videa. To je tak všetko. Live. I am Evil Homer. Dám I am Evil obidve Homer. mená. I am Evil Homer. I am Evil Homer. I am Evil Homer. Can't you see I'm trying to be evil here? Dávam. Ja len dávam.
Ja neviem, vezmem, nevezmem. Vezmem, nevezmem. A ty teraz založím. Tak, ja neviem. Dobre, kapol som. Dámy a páni, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Toto bolo bonusové Fortnite videjko. Toto bol Sik. Dajte like, odber, napíšte komentár a čaute.